Nikdy nepredávaj nehnuteľnosť cez makléra. Ak máte radi telefonáty, papierovačky, naťahovanie sa s ľuďmi a nevadí vám prísť o čas a peniaze, potom je to pre vás ideálne riešenie. Alebo môžete predávať bez starostí, bez stresu a za najlepšiu možnú cenu a pritom využiť služby realitného makléra. Naša prvotná myšlienka bola nepredávať náš dom cez realitnú kanceláriu kvôli zlej skúsenosti z minulosti, vysokej provízii a celkovo nedôvere voči realitným agentom. Kamarát nás ale presvedčil, aby sme sa stretli s Matúšom, ktorý nám vysvetlil, že všetky náklady spojené s predajom znáša realitný agent a my tak nejdeme do žiadneho rizika, čo sa týka predaja našej nehnuteľnosti. Nakoniec sa Matúšovi do 2 mesiacov podarilo nájsť kupcu na náš dom za cenu, akú sme si stanovili a my sme si tak mohli konečne kúpiť našu vysnívanú nehnuteľnosť. Túto nehnuteľnosť sme predali vďaka profesionálnej príprave a cieľenému marketingu, ktorý nám zabezpečil dostatočný počet záujemcov. Ak chcete svoju nehnuteľnosť predať bez starostí a stresu, no zároveň za najlepšiu možnú cenu, alebo potrebujete len poradiť, tak mi zavolajte.